Nekupuješ si bývanie. Kupuješ si slobodu. Slobodu prísť a odísť, kedy chceš. Nedvíhať, alebo odvíhať. Byť hlučný, alebo potichu. Kupuješ si život bez výčitiek. Pri jedle sa nečíta. Kým bývaš pod našou strechou, uprac si konečne svoju izbu. Stíš okamžite tú hudbu. Kupuješ si nezávislosť. Priviez si domov koho chceš, čo chceš a kedy chceš. Kupuješ si absolútny chaos alebo totálny poriadok. Kupuješ si možnosť byť väčší puntičkár ako tvoji rodičia. Kupuješ si pokoj. Už žiadne scény, žiadne výčitky a žiadne nudné večery pri telke so starcami. Kupuješ si možnosť oblieť si, čo chceš a vyzlieť si, čo chceš. Neprať, neupratovať, neumývať sa, mať strašne hlučný sex alebo nepočuť pritom svojich rodičov. Nenechať sa vytočiť rodičmi, domácim, nikým. Nekupuješ si dom ani byt. Kupuješ si najdôležitejšie miesto na svete. Už 20 rokov pomáhame mladým zariadiť si život po svojom. Prvá stavebná sporiteľňa.